Čadca, vstupná brána na Slovensko z Čiech a Poľska. Čadca leží v severozápadnej časti Slovenska, v severnej časti regiónu Kisu. Mesto leží na brehoch rieky Kisuce, v nadmorskej výške 415 metrov nad morom a obklopujú ho rozsiahle pohoria, Kisucké Beskydy, Javorníky, Turzovská vrchovina. Vznik mesta je spojený s valašským a neskôr kopaničiarskym osídľovaním Kisúc. Región bol síce chudobný na ornú pôdu, ale bohatý na drevo a pasienky, vhodné najmä na chov oviec. Pôdu na pasienky získali rubaním a kočovaním lesov. Rubaniská vypaľovali, drevo čadili, čo mohlo dať základ názvu Čadca. Na kočoviskách začali pestovať poľnohospodárske plodiny. Takto sa dočasné sídla menili na obývané osady, ľadce. Remeslo, ktoré Kisuce preslávilo, bolo drotárstvo. Od remeselnej výroby bežných výrobkov dospeli niektorí majstri až k umeleckej výrobe. Nositeľom týchto tradícií je aj čačiansky drotár Juraj Šerík, ktorý vytvoril drôtené srdce nielen pre Čadcu, ale aj pre Slovensko. Príroda Čadci nadelila aj minerálne pramene. Dva z nich sú vyhlásené za prírodné pamiatky. Najstaršou stavebnou pamiatkou je kostol svätého Bartolomia. Známy je oltárnym obrazom od Jozefa Božitecha Klementa. V Čadci na fare dočasne sídlila Slovenská národná rada s Ľudovítom Štúrom a Jozefom Miloslavom Hurbanom. Na súde tu pôsobil aj Janko Kráľ. V roku 1904 bola založená hornouhorská súkená továreň. Podporu priemyslu zabezpečilo otvorenie Košicko-Bohumínskej železnice v roku 1871. V období prvej Československej republiky tu pôsobil lekár Ivan Hálek a učiteľ a spisovateľ Peter Jilemnický. Pred 25 rokmi Čadcu navštívila aj matka Tereza. Keďže sa Čadca stala mestom až vďaka rozhodnutiu Márie Terezie v roku 1778, stavebné pamiatky mesta sú najmä zo začiatku 20. storočia. Vo funkcionalistickom slohu bol postavený mestský aj okresný úrad. V strede pešej zóny sa nachádza fontána znázorňujúca zlatú rybku od Ondreja Zimku mladšieho. Zbierok obyvateľstva bol postavený Palárikov dom, ktorý 50 rokov slúžil ako kultúrne centrum Čadčanov. Po vyhorení ostal v troskách. Dnes je na jeho mieste priestor pre oddych a stretávanie ľudí. Pred druhou svetovou vojnou žili v Čadci aj židovskí spoluobčania. Bohužiaľ, vojnu prežilo len pár z nich. Na mieste bývalého židovského cintorína je dnes park zmierení. S históriou Čadce sa môžete zoznámiť v Kisuckom múzeu. V knižnici sa mnohé podujatia realizujú v rozprávkovej miestnosti, ktorú maľbami vyzdobil Ondrej Zimka starší, a nájdete tu aj dielo ďalšieho kisuckého rodáka Miroslava Cipára. Pred domom kultúry stojí socha Petra Jilemnického. Vo vnútri nájdete drôtené sochy významných Kisučanov Eugena Cerňana, Jozefa Kronéra a Jána Palárika. Čadca je významným dopravným uzlom. Prejsť môžete 605 metrov dlhým tunelom Horenica alebo prísť vlakom. Určite neobanujete.